Dobrý deň, vítajte v inštruktážnom videu ohľadom online check-inu pre vilu Anna. Po úspešnej úhrade pobytu dostanete takisto možnosť online check-inu, ktoré bude vyplývať vlastne z legislatívy, ktorý my nevyhnutne potrebujeme, a taktiež si vzájomne urýchlime proces check-inu. V maili, ktoré ste dostali ohľadom úhrady, dostávate takisto pokyny k online check-inu. Je tam link, na ktorý stačí kliknúť. Po otvorení sa zobrazí možnosť online check-inu priamo cez náš systém, kde máte k dispozícii všetky údaje a detaily rezervácie, teda príchod, odchod, počet osôb a takisto izba, na ktorej budete ubytovaní. Poďme teda prejsť k vyplňaniu. Máme možnosť prekliknúť medzi dvomi osobami, tak začneme teda osobou číslo 1. Môžeme vyplniť meno, priezvisko, dátum narodenia, kontaktný e-mail, doklad totožnosti, HPZ automobilu, ulica a číslo, samozrejme mesto, poštové smerové číslo a tak ďalej. Na konci teda prvú osobu podpíšeme. Podpis sa nám nepáči, vieme to teda zrušiť a urobiť na novo. Údaje uložíme. Nastavenia boli uložené, prvá osoba je vyplnená. Prejdeme teda k osobe číslo 2. Vypíšeme všetky potrebné údaje. Opäť sa podpíšeme, údaje uložíme. Celý proces nám trval 2 minúty, tým pádom sme si ušetrili čas, doplnili sme svoje údaje a pomohli ste nám legislatívne splniť všetky podmienky a taktiež vás nikto neotrával pri príchode. Ďakujeme veľmi pekne za ochotu aj za váš čas, prajeme pekný zvyšok dňa.